Počúvajte ma vlogisti. Toto je Big Maradona 10X. A zdravím všetkých vlogiskov. Ferrari, polícia a zmluva za 500 000 eur. Toto nie je žiadne GTA, toto je môj život. Ale vráťme sa úplne na začiatok. Všetko začalo úplne nevinne. Áno, do spálne mi vletel dron. Normálni ľudia majú ranný budík, ale keďže dneska je to trend, ja mám letecký útok. A teraz už prichádza pohľad z prvej osoby, aby ste videli, ako vyzerá život človeka, ktorý nevie robiť veci jednoducho. Nasadím si meta okuliare, lebo keď už človek mešká, nech to aspoň vyzerá futuristicky. No a o 5 minút už sedím vo Ferrari, auto je fantastické v dvoch veciach, spaľovanie benzínu a priťahovanie pohľadov ľudí, ktorí si myslia, že som buď milionár, alebo mám veľmi odvážny leasing. V každom prípade, ak by ho recenzovala moja žena, povedala by, auto je nízke, hlučné a absolútne nepraktické. Čo je presne to, čo potrebuje ego dospelého chlapa. Ak ma sledujete už dlhšiu dobu, určite poznáte rubriku s Patrikom. Hey Patrick. Každý by mal mať svojho Patrika. Patrik má dnes však výnimočne voľno, čiže cestou naberám ešte kamoša, veď predsa každý správny podnikateľ potrebuje niekoho, k tomu bude hovoriť, že všetko je výborný nápad. Ty si všade nosíš takto svoje, myštičky? Krabičky to nie sú. To sú moje raňajky. Nosím, vieš, ak akože disciplína je základ života. A ty máš vždy nejaké iné? Alebo vieš, čo ťa čaká na raňajky? Neviem. Mám svoju barborku. A ona vie, čo mám rád a potom mi robí takéto všelijaké. Neviem, čo to vlastne viem. Ale chutí to, hej? Teraz mám taký udržiavací mod. Ale za chvíľku budeme priberať, tak Do svalov. zažiješ. Tak neviem, kde všade. Tak ukazoval si mi fotku, tu si teraz ukážme, čo povieš. Že dajme si vedľa teba túto fotku, ako si vyzeral nejaké leto. To sú 3 roky dozadu Dubaj. Tam som bol jak ten hrnček, čo máš hrnček varčo, tak už prekypí. Ja už som tak prekypel. Aj vtedy si akože hovoril, že to je moc, alebo si bol, že a však čo? Vtedy som sa prvýkrát tak uvedomil, že vlastne som plavky nepoužíval celý rok a som sa do nich nevedel zmestiť. Vtedy som zistil, že asi je to prúser už. Ale už to bolo akože celkovo, ja už som si nevedel zaviazať šnúrku, ja už som len taký typ, čo vyzerá jak čínska váza. Aha. Ja to mám takto tu všade. No a mne už to brucho tak akože zavazialo, no. Zase niekto. Práve keď sa človek snaží oddychovať, zazvoní vám telefón s vetou. No Bráško, čau. Volá mi Fero. Fero je môj prešovský priateľ a má jeden veľmi výnimočný talent. Vždy sa mi ozve vtedy, keď si prvýkrát za deň sadnem. Takže veľmi pekne ďakujem, Ferko. Opäť si nesklamal. Díky. OK. Dobre, idem zistiť a ja ti zavolám ešte naspäť, OK? Dobre, díky, čau. Ideš do Chorvátska. Ideme? OK, dobre, mám rád spontánne vylety. A tu prichádza moment, keď si uvedomíte, že červené Ferrari je veľmi nenápadné auto. Asi ako ohňostroj v knižnici. Policajti boli však veľmi profesionálni, ja som sa medzi tým snažil tváriť, že jazdím predpisov celý život. Po veľmi krátkej vsúke a rozhovore so zákonom sme usúdili, že na medzinárodné rokovanie bude predsa len lepší Mercedes. A tak sme koňa vymenili za medveďa. Vyrážame do Chorvátska podpisovať zmluvu, pretože v našom živote očividne neexistuje pojem kľudný deň. Tarám, a tak sme dorazili do Chorvátska, kde nás víta môj kolega Človek, ktorý vyzerá, že má plán aj na veci, ktoré sa ešte nestali. Toto je líder našej spoločnosti.
Ahojte, tak momentálne sa nachádzame v Chorvátsku v Zagrebe a ja by som vám chcel ukázať jednu zo svojich spoločností, ktorá sa volá Obnoví svoj dom. A čomu sa venuje konkrétna spoločnosť vám už povie môj business partner, ktorého vám predstavím, tak poďte so mnou. Slušnosť káže, tak ředitel. Servus. Ahoj, čau. Konečne. Čo tak tu sa dostať je Čau. Ahoj. ťažká dlhá Vítaj. cesta. Ďakujem, tak toto je môj business partner Fero. Ja keď som tu prišiel prvýkrát, to je moment, som tu bol ešte s kamarátom a som nevedel nič po chorvátsky, on hovorí, že poďme do potravy, ne? Sme nemali ešte prachy na začiatku, vieš, ne? Sme išli kúpiť kuracie mäso. Na kurac znamená po chorvátsky on je kože, toto kuracínu do tak si mám povedať. Tam menej otca i syna. A nakoniec sme sa zamočili, čo to znamená. No dobre, aký máme harmonogram? No, harmonogram máme taký. Teraz príde jeden dodávateľ, od ktorého merieme nové meniče, ale majú ročný obrad 5 miliard. No a potom by sme mali ísť otvoriť účet. No to je najväčší problém. Fakt, to normálne, čo na Slovensku je ten najmenší problém, vieš, prídeš otvoriť účet, nie? Firemný za pár minút. Aha. No tu ne. Víš povedať, koľko máme dnes aktívne zamestnancov? Monterov nepočítam, ale máme zamestnaní momentálne 34 ľudí. 34 máme dnes. Jak dlho sme otvorení? Rok. Mhm. Dobre, a prezradíš nám číslo nejaký príjem? Zarobíme? No, to môže dosť. No dobre, tak let's go, poďme niečo robiť. Tu nám nový obchodný zástupca ukazuje nový menič, alebo transformátor. Musím sa tváriť dôležito, ale vôbec neviem, o čom rozprávajú momentálne. Alebo raketový pohon, dodnes si nie som úplne istý. Všetko bolo po chorvátsky, ja som tam len stál a tváril som sa, že rozumiem. Každý ale musí zohrať svoju rolu, moja rola je dnes tu stať. Čo je mimochodom veľmi dobrý skill, ktorý z vás po rokoch podnikania spraví polovičného diplomata. Dobre, a teraz vám povedz, že čo sa dialo? Občas v biznise nerozumiete ničomu, ale vyzeráte sebavedomo a to už je polovica úspechu. Presúvam sa do hotela, kde prichádza moment, kvôli ktorému sme precestovali polovicu Balkánu. Dám si steak. Jeden rybajk fajnový, tlustý. Hnusný. Prezretý. Dáš si steak? Tam si chodí po krabičky svoje veľká. Smradľavé. To už sa mi nechce, vieš, aká je vonku zima, keby nebola taká zima, idem. Však, ale ti vybavím, ti tam zohrejú, ja tu mám dobré kontakty. To nech ide, a nech mi to zohreje. Čo zohrejú? Hej? Hej, no. Vážne? Hej. No dobre, Však každý deň to som potom bol, nechceš každý nič, deň. idem si po krabičku. No. Ale neidem ja, A koľko sme musím ušetrili? tako využiť. Koľko sme ušetrili? 35 €. Dobre, ťaž 7 a sa zvodí. Čiže ale ešte musíme poslať ako pre tú krabičku. To je horšie. Ty kedy si bol kuriť naposledy? Už nemám. Už nemáš čo kuriť? Dám ti kľúče. Momentálne sme na veľmi dôležitom stretnutí, kde môj business partner dohaduje podpis veľkej zmluvy, ktorá by pre nás znamenala v číslach ročne zhruba, nechám si asi pre seba, ale myslím si, že ak by sa to podarilo a všetko bude funkčné tak ako má byť, tak mu kúpim jedno Ferrari. To je štartovacia suma dohody. Že oni už potrebujú konečne nejakú spoluprácu, kde budú aj prachy zarábať. Tento hotel má jedinú chybu, že keď je vonku minus 10, tak tu zapnú klimu. Je 21:09. Po celom dni sme, vlastne to stretnutie trvalo najkratšie akože z celého dňa, ale dostali sme sa do finále, dneska sme uzatvorili, teda nebudem si ja preberať zasluhy za niečo, čo som nespravil, ja som v podstate len podpisoval. Ja som vlastne biely koň.
Ja by som si chcel pripiť na dnešný úspešný obchod, To aj ja. pretože podarilo sa nám uzatvoriť, poviem to takto spoločne, ale moja iniciatíva v tom bola minimálna, podržať pero a dať jeden podpis, ale samozrejme kolega spravil veľmi veľký obchod a veľmi milník veľký pre nás, čo sa týka spoločnosti, pretože sme dnes uzatvorili obchod za niekoľko nul a budeme musieť kúpiť to Ferrari, asi tak to vyzerá, takže neviem, či teraz dám si ten a keď sa ma na neho budeš pýtať o pol roka, tak ti poviem, že si to nepamätám. Dohodnuté. Tak, Na zdravie. na zdravie, nech sa darí. Otázka je, či vôbec chceš to Ferrari. Neviem, to ti poviem potom. Ja ťa teraz tak vyspovedám, lebo je to síce akože taký vlog, kde som ja akože hlavná postava, ale na chvíľočku ti nechám akože prebrať tú moju pozíciu a ľudí by zaujímalo, že koľko ty tak vieš minúť v Chorvátsku denne. To sa ani nepýtaj. Dosť. Dosť. Mhm. Neprezradíš nám číslo? Nie. Dobre. To ani ja niekedy neviem. že ty to vlastne nepočítaš? Nie. Máš momentálne priateľku? Kedy sme otvorili spoločne firmu? V Chorvátsku pred rokom. Keď môžeš povedať, čo je zaujímavé po prvom zúčtovacom roku, kde sme sa zhruba priblížili mesačne v mesačných obratoch? Tak začali sme na nejakých, neviem, čo budeme hovoriť, čísla? No ja, je to na tebe. Tak začali sme na nejaké, neviem, 40-50 tisíc mesačne a končili sme v 12. mesiaci pri mesačnom obrate nejakých 500 000. 500 000 je dosť? No, 500 000 za pol roka si myslím, že je celkom v pohode. 500 000 za mesiac. A koľko sme zarobili z toho 500 000? No to vám určite nepoviem. OK, a ešte nám povedz, ako sa žije v Chorvátsku. No v Chorvátsku sa žije perfektne, preto som tu. Dobre, a kedy pozývaš? Ja neviem. Ale takú, že solidnú, že ja vezmem, keď sa prihlási 30 ľudí, tak 30 ľudí k tebe vezmem a... Každý víkend som tam. Dobre, tak povedz, koľko ľudí môžem vziať. Prvých 10, ktorí dajú komentár, vezmem do Splitu k moru k tebe. Dobre, dohodnuté. Dobre, prvých 10 komentujúcich, vidíme sa v lete, u teba mám dôkaz, materiály v Splite. No a toto je chvíľa, kedy si Fero myslí, že si určite robím srandu a minimálne je to priestor pre niekoho, kto chce spropagovať madrace, čiže Fero bude musieť v lete nakúpiť kopec madracov, pretože Ferko, ja ti tam posielam autobus ľudí, bye bye. Keď si frajer, ostal sami do očí. Samovita, čo si ty? Pri podnikaní čas funguje zvláštne. Jeden moment podpisujete zmluvu v Chorvátsku a o chvíľu už hľadáte nabíjačku na diaľnici. Spánok bol krátky, ale za to drahý. Prišli sme do Chorvátska v daždi a odchádzame, keď svieti slnko, tak žiadny paradox. Ale v každom prípade ponáhľame sa do Bratislavy, pretože dnes o 15:15 budem prednášať na fakulte manažmentu na Vysokej škole v Bratislave, takže budeme obohacovať žiakov o životné skúsenosti z podnikania. Cestou domov volám mamke k narodeninám, lebo nech sa deje čokoľvek, mamka vám aj tak vždy pripomenie, že si malo oblečený a veľa pracuješ. Je veľmi fascinujúce, že človek môže podpisovať miliónové obchody a o minútu dostane otázku: jedol si už vôbec niečo teplé? Bola v ten deň, aké 3 dní, čo tu teraz na mňa si... Raz som ti volal. Myslím, že tak 7 určite. Hej? Aj Alenka, aj ja, aj Mali, Alenka aj dneska som ti volal, zás nevieš zavolať naspäť. Ale kde si mi volal? Na normálny telefón? Dneska som ti volal normálne na tvoj mobil, hej. Hej, ale som chvíľku nemala ho, keď som išla pre... Nie, mala si obsadené. Tak to potom neviem, lebo ja to neregistrujem. No ja sa pozriem, či to malo obsadené. Dneska, hej? No? Dneska tu vôbec nemám ťa napísaného. No v každom No, prípade fakt. všetko najlepšie k tvojim narodeninám ti praje tvoj syn. Áno, Peňazí už máš Ďakujem. dosť, tak ti prajem už len lásku, šťastie, zdravie. áno. Božie, Toto sa nedá kúpiť. Božie požehnanie. Áno. No a tak, nech sa ti všetko splní. Srdečné, krásne prianie. Už nemôžem ani povedať, že od môjho obľúbeného syna, bo už som minula dostala krik. A však čo je z letiska teraz?
Ja však autom idem. Ty si tam neletel, ty si tam cestoval autom? Tiež som z toho prekvapený. Bez pauzy pokračujeme ďalej. Z Chorvátska rovno na fakultu manažmentu v Bratislave. Prišiel som študentom rozprávať o biznis plánoch, čo je vtipné, pretože polovica mojich vznikla po vetách typu a čo keby sme to skúsili? Snažil som sa pôsobiť múdro, preto som rozprával pomaly a občas som pozeral von oknom. Ale úprimne, ak si majú z tej prednášky niečo odniesť, tak asi to, že podnikanie nie je o tom mať všetko pod kontrolou, skôr sa naučiť fungovať, aj keď ju nemáte. Na jednej strane tu mám Martina Kupera z Dr. Usmev. Takže takto vyzeralo 48 hodín nášho života, dron v spálni, Ferrari, polícia, Chorvátsko, 500 000 podpis a prednáška pre študentov. A ja stále neviem, kde som nechal tú nabíjačku. Počúvajte ma vlogisti. Toto je Big Maradona 10X. A zdravím všetkých vlogiskov.